afternoon, Your Magnificence, dear Professor Finn Gidland, Your Excellencies, Spectabiles, Honorabiles, Honorable Academic Community, Honorable Guests, dear students, ladies and gentlemen. It's a great pleasure and honor to welcome you at these nicely decorated historical premises of our alma mater. V historickej miestnosti našej alma mater na tomto, pri tomto neobyčajnom podujatí. V mene rektora Univerzity Komenského v Bratislave, profesora Karola Mikšietu, dovolte mi poďakovať profesorovi Kidlandovi za jeho návštevu a aj našim partnerom za zorganizovanie tohto podujatia, nadácii Tatra Banky a Centru hospodárskeho výskumu a vzdelávania. Stručne by som chcel spomenúť niekoľko prepojení medzi našimi krajinami Norskom a Slovenskom, momentálne milo posilnenými návštevou profesora Kidlanda. Príbeh sa vracia k jednému k pôvodným členov Nobelovej komisie. Björnsen Björnsen v 93. dostal prvú Nobelovú cenu za literatúru. Bojoval tiež za práva detí na Slovensku, aby sa mohli učiť svoj materinský jazyk. Neskôr to bola Univerzita Komenského v Bratislave založená v 19. roku, ktorá umožnila slovenským študentom študovať v svojej rodnej reči. Sú tu tiež norskí študenti vo všeobecnosti, program lekárskeho štúdia na Jeseniovej fakulte v Martine. Tento program bol úspešným príspevkom k našej akademickej spolupráci vo vede, výskume a vzdelávaní. Profesor Finn Kindland dostal Nobelovú cenu za ekonomické vedy spolu s profesorom Edwardom Prescottom v 2004. za ich príspevky k dynamickej makroekonomike a vedúcimi silami za hospodárskymi cyklami. Ešte nedvíhajte ruky, bude dosť priestoru na otázky po prednáške. Transformoval tvorbu politiky podľa Kráľovskej akadémie vied Norska. Dvaja ekonómovia dostali cenu za to, že ukázali, že inovatívne technológie a šoky ako náhle vzrasty ceny ropy hrajú oveľa vyššiu úlohu ako fluktuácie v dopite. Podľa Reutersa a New York Times profesor Kidland bol v Norsku, prednášal na svojej alma mater, keď mu bolo povedané uprostred prednášky, že má telefonát zo Štokholmu. Prerušil prednášku a vzal ten telefonát a bol to dobrý nápad, pretože práve dostal správu o udelení Nobelovej ceny, preto si nie som istý, či by sme si nemali vypnúť mobily v prípade, že by prišla znova takáto príjemná správa. Teraz by som rád odozdal slovo pánu Marekovi Kapličkovi, kolegovi profesora Fina Kidlanda. Ďakujem vám pekne a vitajte. Ďakujem pekne, doktor Sliško. Príjemné popoludnie. Rád by som vás privítal v mene nadácie Tatra Banky, Univerzity Komenského a SGEI, troch spoluorganizátorov tohto podujatia. Som Marek Kapička a som členom pedagogického zboru na SGEI a som kolegom profesora Kidlanda niekoľko rokov. Rád by som privítal nasledujúce univerzity na Slovensku, ich profesorov a študentov, ktorí sa zúčastnia na tomto výnimačnom podujatí prostredníctvom online streamingu. Ekonomická fakulta TUKE Košice, Filozofická fakulta Katolíckej univerzity v Ružomberku, Ekonomická fakulta Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, Ústav ekonomiky a manažmentu Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, Podnikovo-hospodárska fakulta Ekonomickej univerzity v Bratislave so sídlom v Košiciach a Fakulta ekonomiky a manažmentu Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Keďže som zo SGEI, dovolte mi povedať niekoľko slov o SGEI. SGEI je
Centrum pre hospodársky výskum a doktorské štúdium v Prahe. Je to spoločný projekt Karlovej univerzity v Prahe a Ústavu ekonomiky Českej akadémie vied. Náš študijný program Vlajková loď je PhD v ekonomii. V priebehu rokov sme mali študentov z vyše 35 krajín, vrátane mnohých talentovaných študentov zo Slovenska. Dúfam, že niektorí z našich budúcich študentov nás dnes sledujú online. Je mi potešením predstaviť nášho prednášajúceho Fina Kidlanda. Fin Kidland je Jeff Handley, profesor ekonomie na University of California v Santa Barbare. On a jeho PhD z Carnegie Mellon University v 1973. dostal teda PhD a predtým, než prišiel do Santa Barbary, zastával pozície na Norskej škole ekonomiky Carnegie Mellon University a University of Texas v Austine. Finn Kidland je tiež výskumným pracovníkom na Federal Reserve Banks of Dallas and St. Louis a zastával pozície hostujúceho profesora na mnohých miestach. Bol zvolený za člena ekonometrickej spoločnosti v roku 1992. V neposlednom rade Finn Kidland je riaditeľom laboratória pre agregátnu ekonómiu a financie, skrátka LAEF, ktorý založil na UC Santa Barbara. Finn Kidland robil veľa príspevkov v mnohých oblastiach ekonómie, vrátane hospodárskych cyklov, monetárnej ekonómie, ekonómie práce, medzinárodnej ekonómie a fiškálnej politiky. Spolu s Edom Prescottom Finn Kidland dostal v roku 2004 Nobelovú cenu za ekonómiu za ich príspevok k analýze hospodárskych cyklov a časovej konzistentnosti hospodárskej politiky. Kidlandov a Prescottov názor na fluktuácie hospodárskych cyklov ako vedený šokmi výrobných technológií bol revolučný a znamenal radikálny odklon od dovtedy prevažujúceho keynesianského pohľadu na hospodárske cykly. Takmer všetky aktuálne makroekonomické modely, vrátane moderných keynesianských modelov, majú spoločný tento základný pohľad na tieto hospodárske cykly, sú vlastne odvodené od tohto pohľadu. Ich druhý príspevok, analýza časovej konzistentnosti ekonomickej politiky, mal hlboký dopad na analýzu politiky. Ukázal, že aj vláda, ktorá to myslí dobre, bude robiť zlé rozhodnutia, ak nebude mať schopnosť konzistentnej politiky. Tento záver zmenil náš pohľad na mnohé oblasti hospodárskej politiky, vrátane realizácie monetárnej politiky a ďalších oblastí. Aktuálny pohľad na tieto oblasti sú hlboko ovplyvnené ich výskumom. Tiež verím, že ich príspevok spomenutý Nobelovým výberom v súvislosti s inováciou a tvorbou kapitálu v dnešnom prostredí. Skôr ako odovzdám slovo profesorovi Kidlandovi, dovolte mi spomenúť, že môžete klásť otázky v priebehu prednášky prostredníctvom systému slajdov. Tu je link na týchto tabuliach a profesor Kidland na tieto otázky odpovie. Dámy a páni, Finn Kidland. Vážené dámy, vážení páni, chcel by som pozdraviť hlavne tých, ktorí tu nie sú dnes osobne, ale ktorí sú s nami online. Je pre mňa veľkým potešením, že tu dnes môžem byť s vami v Bratislave. Slovensko je už 67. krajina, ktorú navštevujem. A teraz, keď sa tu už nachádzam, rozmýšľam, prečo mi to trvalo tak dlho, kým som sem prišiel. Potom, čo
sme Táňa a ja zažili krásu tejto krajiny a hostinnosť tohto mesta. Hovorí sa, že je vždy lepšie prísť neskoro ako vôbec. Chcel by som hovoriť o rôznych oblastiach sveta. Predstavím vám veľa hospodárskych oblastí sveta a hlavným zmyslom mojej prednášky je, že sa dokážeme veľa naučiť, keď budeme pozorovať, aké sú rozdielne rôzne časti sveta a aké rozdielnosti majú medzi sebou. V ostatných 5-6 rokoch sme sa stretli s rôznymi problémami súvisiacimi s finančnou krízou. A občas máme pocit, že pre niektoré krajiny je to skutočne obrovský problém. A ak ste členom eurozóny, tak politické stratégie sa robia trošku zložitejšie. Môj odkaz, moje posolstvo je možno trochu odlišné od toho, ktoré počujete od väčšiny ostatných ľudí. No a nakoniec, na záver, poviem, že kvôli tým všetkým odlišnostiam v najpodstatnejších častiach sveta zistíme, že väčšina z problémov, s ktorými sa stretávame v hospodárstvách, súvisí so spôsobom vytvárania politik a ekonomických stratégií. Takže pozrieme sa na rôzne časti sveta. Teraz vám ukážem niekoľko grafov a možno vyzerajú ako idiosynkratická zbierka krajín. Toto je graf, na ktorom vidíme niekoľko krajín. Vidíme rok 1950 na začiatku. Tieto krivky sú čo najporovnateľnejšie tým, že spoločnou menou je americký dolár. A podľa svetovej tabulky PEN. Takže na tomto obrázku vidíme asi 12 krajín. Na vrchu vidíme Spojené štáty americké a Kanadu. Tie za sebou nasledujú veľmi blízko. A toto sú pre nás v podstate benchmarky toho, čo sa na svete môže prihodiť. Sú aj krajiny, ktoré dosahujú vyššie HDP na hlavu. Moja žena a ja sme sa práve vrátili z Kataru, kde sa im možno v tomto momente až tak dobre nedarí, ale určite by sa v tomto grafe nachádzali oveľa vyššie, ako najvyššia krivka vôbec môže dosahovať. Norsko som z vlastnej skromnosti nezahrnul do tejto tabuľky. Takže ďalšia skupina krajín budú krajiny juhovýchodnej Ázie, to znamená Hongkong, Tajvan. A to sú Čína, to sú krajiny, ktoré dosiahli veľmi vysoko, ako vieme, že Čína trošku spomalila svoju ekonomiku v ostatných rokoch, ale ešte stále sa nachádza hodne vysoko. A potom tu máme ďalšiu skupinu krajín. Tam máme tri krajiny Latinskej Ameriky. Máme tam Chile, máme tam Mexiko, Argentínu. A môžeme sa spýtať, ako je to možné, že tieto krajiny, ktoré majú obrovský potenciál, napríklad Argentína, má obrovské zdroje, má vysokú úroveň vzdelanosti svojich ľudí. Prečo by takáto krajina nemala dosahovať skvelé výsledky, dajme tomu tak ako Japonsko alebo Tajvan? Súčasť týchto problémov súvisí s druhom demokracie a s druhom inštitúcií, ktoré tento región sveta vytvára, etabluje. No a pravdepodobne to súvisí aj s ďalšími vecami, o ktorých budem hovoriť neskôr.
No a zo srandy som začlenil aj dve krajiny, ktoré sú také nedávne, tak ako možno Slovensko alebo Česká republika. A sú to krajiny bývalého Sovietskeho zväzu, ktoré sa odčlenili, je to Azerbajdžan a Kazachstan. A tieto dve krajiny by som rád spomenul, pretože som ich navštívil 3 až 4 krát každú z nich. A sú to príklady krajín, ktoré majú bohaté zdroje, ktoré vyzerajú, že zvládajú svoje zdroje veľmi dobre. Do začiatku možno mali trochu problémy, ale ako vidíte, dosiahli dosť dobrú obnovu na hospodárskej úrovni. Čo je zaujímavé, je, že tento obrázok nie je v propočnej mierke. To znamená, že neodráža skutočné dolary. A doláre, na doláre mám premenenú menu len preto, aby sme mohli porovnávať ich situáciu. A keď vidíte nejakú krivku, ktorá ide veľmi dole, ako napríklad v prípade Kazachstanu a Azerbajdžanu, tak ten pokles znamená oveľa väčší ročný rast ako podobná krivka pre krajiny, ktoré sa nachádzajú vyššie v tomto grafe. Takže musíme si uvedomiť, že tieto dve krajiny naozaj zaznamenali obrovský nárast. Keď sa rozprávam s ľuďmi v Kazachstane napríklad, tak často mi hovoria o tom, že by sa chceli nachádzať v nejakej lepšej situácii, ale ich rast bol taký vysoký, že majú teraz problém nájsť zamestnancov, ktorí majú tie potrebné zručnosti, ktoré pracovný trh vyžaduje. Povedali by ste, že to je veľmi nepodstatný problém, ale dôsledky toho naozaj pociťujú a preto začali budovať svoj vzdelávací systém, ktorý by mal byť šitý na mieru potrebám trhu a tento systém prechádza cez stredné školstvo, univerzity a tak ďalej. No a dole na obrázku vidíme Čínu. To je tá fialová krivka úplne na spodu. Keď ste takýto obrázok v súvislosti s Čínou ešte nevideli, tak ste pravdepodobne prekvapení, pretože o Číne sa vždy hovorí v súvislosti s tým, že je to možno najdominantnejšia krajina, čo sa týka hospodárstva a budúcnosti. Hovorí sa veľmi o potenciáli Číny a o živosti trhu v Číne. Ale ich HDP per capita je veľmi nízke. A je zaujímavé rozmýšľať o tom, že Čína vzhľadom na svoje zdroje robí, čo sa len dá. A ak bude mať na konci čas, tak sa k Číne ešte vyjadrím a poviem vám o nej viacej. Takže som profesor a veľa z vás sú študenti alebo pracujete na univerzite. To znamená, že nemôžem podať prednášku bez ekonomickej teórie. Takže rád by som teraz prešiel týmto teoretickým kúskom. V prvom rade chcem povedať, že kľúčová časť akéhokoľvek ekonomického modelu a toto je agregátna produkčná funkcia. Z nej vidíme, že HDP je kombináciou interakcie vstupov kapitálu a pracovnej sily. To znamená, že kapitál bude zhrnutím všetkých podnikov, kancelárií, samozrejme pracovnej sily. Čiže sú to pracujúci v interakcii s podnikmi. A teraz sa to snažím zjednodušiť. A pre môj účel to stačí, takéto zjednodušenie. To znamená, že môžeme kapitál rozdeliť na vybavenie, na pracovníkov. Samozrejme, musíme rozdeliť pracovníkov na tých s vysokými zručnosťami, veľkými zručnosťami a tými, ktorí majú nižšie zručnosti. A to je otázka, ktorá bude podstatná, keď začneme rozmýšľať o zmenách v distribúcii príjmu medzi ľuďmi.
ale to nie je cieľom mojej prezentácie dnes. Takže potom sa pozrieme na túto funkciu. Pred týmito dvoma premennými máme Z. Z znamená technologickú zmenu. To znamená, že je to súčet všetkých inovatívnych aktivít, rozvoj, vývoj nových výrobkov a tak ďalej, čiže všetky tie inovácie. A technologická zmena sa považuje za kľúčovú hnaciu silu v akomkoľvek hospodárstve. A to vedie z dlhodobého hľadiska k udržateľnosti rastu produktivity. A samozrejme, z dlhodobého hľadiska to znamená aj prosperitu pre krajiny. A to je ale všetko. A to nám pravdepodobne nestačí. Potrebujeme totiž to kapitál, aby sme mohli využiť technologickú zmenu. A ekonomická politika v tomto ohľade môže zohrávať veľmi podstatnú pozitívnu alebo negatívnu úlohu. Spomínal som už predtým, že sa môžeme veľa poučiť z pozorovania tých krajín, v ktorých ekonomická politika bola či už veľmi dobrá, alebo naopak veľmi zlá. A toto je príklad každej z nich. Pravdepodobne viete asi odhadnúť, ktorá krajina mala tú dobrú politiku a ktorá z týchto dvoch krajín mala tú zlú. Nemám dosť času, aby som rozoberal Argentínu do podrobností. Rád by som hovoril o zdrojoch, ktoré má Argentína, aj o problémoch, ktoré majú, ale bohužiaľ nemám dostatok času na to. Takže keď hovoríme o vládnych ekonomických stratégiách, a mimochodom, ďakujem veľmi pekne za pekné slova na začiatok, za predstavenie. Som veľmi rád, že som tu dnes s ľuďmi, ktorých už poznám dlhé roky, ako napríklad pána Kapičku, to je môj obľúbený kolega zo Santa Barbary. A obidvaja pani spomenuli už časovú nekonzistentnosť. Keď rozmýšľame o tejto nekonzistentnosti, potrebujeme si uvedomiť, že politické rozhodnutia môžu viesť k udržateľnosti, k inovatívnosti, k tvorbe kapitálu. A toto sú všetko aktivity, ktoré sú veľmi finančne náročné, sú nákladné na realizáciu a všetky majú spoločné tú charakteristiku, že prínosy samozrejme by mali pokryť náklady, ale prínosy často môžu prichádzať až veľmi neskoro. Môže to byť o 5, 10, možno až o 15 rokov po tom, čo ste urobili investície. A preto tieto politické rozhodnutia ekonomického charakteru sú veľmi zložité a sú ovplyvnené konkrétnou súčasnou vládou. Sú ovplyvnené rozhodnutiami ohľadne investícií vlády. A keď vláda robí tieto rozhodnutia informovaným spôsobom, to znamená, že majú členovia vlády majú dostatok informácií a uvedomujú si, aké budú tie prínosy možno veľmi dlhodobé, ak napríklad konkrétny projekt prináša určitý príjem, tak samozrejme tento projekt a jeho prínosy sa objavia, až keď začnú prichádzať dane z príjmov. Takže ak si vláda zvolí dobrú ekonomickú stratégiu, ako sa to prejaví na krajine? Predpokladajme, môžeme rozmýšľať abstraktne. Zjednodušíme si to. A potom budeme rozmýšľať nad praxou. Aký rozdiel by to spôsobilo. Toto je veľmi zaražujúci výsledok. Predpokladajme,
Predstavme si tvorcu politiky, ktorý má na starosti voľbu hospodárskej politiky. Nie len to, čo robí tento mesiac alebo tento rok, ale nekonečne do budúcnosti. Predpokladajme, že máme nejakú funkciu sociálneho štátu, ktorú by chcel maximalizovať čo najviac pre občanov štátu. Ukazuje sa, že táto politika nie je konzistentná v priebehu času a dôvodom je pomerne jednoduchá vec, ak si na to pomyslíte. Spomeňte si, hovoril som, že budúcnosť, teda daňové prostredie, alebo prostredie daní a investícií, hrá rolu už v aktuálnych rozhodnutiach. A problém v tomto kontexte je, a mimochodom, pri výbere optimálnej politiky, tvorca politiky by vzal do úvahy efekt, ktorý má politika v budúcnosti, teda ktoré majú skoršie rozhodnutia na politiku v budúcnosti. A keď tá budúcnosť príde, môže to tu byť nejaký motív zabudnúť na skutočnosť, že pokračovanie v existujúcej politike mala vplyv na rozhodnutia, ktoré už boli prijaté. A to pravdepodobne bude vážne v kontexte niečoho, čo sa už akumulovalo. Takže kde bude pravdepodobne najväčšie toto pokušenie, je v kontexte zdanenia kapitálu. V núdzi sa to môže zdať byť najľahšou vecou pre politika, jednoducho zvýšiť dane z kapitálu, pretože ten už bol akumulovaný. Alebo to môže byť podobný motív vyššie zdaniť ľudský kapitál. Alebo je to príklad, ktorý bol osobitne relevantný v latinskoamerickej oblasti. To pokušenie, keď má vláda pocit, že je núdzová situácia a zdá sa jej ľahké vyhlásiť núdzový stav a vytvoriť vysokú infláciu, takže hodnota dlhu, reálna hodnota sa svrkne prakticky na nulu. A to je niečo, čo sa pozorovalo v Argentíne, Bolívii a množstve ďalších krajín. Vlastne inflácie sú také vysoké, že ich označujeme za hyperinflácie, čo má veľký dopad na dôchodcov a ďalších, ktorí akumulovali aktíva. Takže problém časovej konzistentnosti vyžaduje nejaký mechanizmus záväzkov, čo by zabezpečilo, že dobrá politika sa bude dodržiavať aj v budúcnosti a nebude sa podliehať pokušeniam odchýliť sa od tejto politiky. Žiaľ, je trošku ťažké navrhnúť takýto mechanizmus dodržiavania politiky a najúspešnejším príkladom je zabezpečenie nezávislosti centrálnych bank od politických tlakov. Uskutočnili sa štúdie, ktoré zoradili centrálne banky podľa stupňa nezávislosti centrálnych bank a je tu jasná pozitívna korelácia medzi stupňom nezávislosti a benignosťou alebo dobrotou alebo hodnotnosťou monetárnej politiky. Problém je, aspoň podľa môjho názoru, fiskálna politika je dôležitejšia, podstatne dôležitejšia, prinajmenšom v normálnych časoch, pre dlhodobý rast ako monetárna politika. A je oveľa ťažšie vymyslieť, ako zabezpečiť takéto dodržiavanie v oblasti fiskálnej politiky. To je ťažká otázka a niektorým krajinám sa podarilo držať líniu dobre. Uvediem jeden príklad, ktorý podľa mňa je takou krajinou. A človek by si mohol
položiť otázku, prečo niektoré krajiny, prečo je to pre niektoré krajiny ľahšie robiť konzistentnú politiku. Argentína je príkladom opaku. Spôsob časovej konzistentnosti alebo tých pokúšení, ako sa prejavuje, je, že politika sa zdá byť veľmi krátkodobá. Zameriava sa na ďalších 6 mesiacov, ďalší rok. A ak si prečítate správu o tom, čo sa, alebo noviny o tom, čo sa deje v Argentíne, presne to sa deje. Nie je tu žiadne zameranie na dlhodobé meradlo v tvorbe politiky. A väčšina ekonomov by súhlasila, že dlhodobé hľadisko je oveľa dôležitejšie ako krátkodobé. Takže dovolte mi ukázať vám ďalšiu zbierku krajín. Tu, povedal by som, sú dve skupiny krajín. Mohol som vybrať aj iný výber krajín. Ale aspoň vľavo na obrázku, celkom hore, je tam Veľká Británia, Francúzsko, Nemecko a potom trošku menšia krajina, čo sa týka počtu obyvateľov, a to je Rakúsko. A tie sa vyvíjajú zhruba rovnako v priebehu celého povojnového obdobia. Pod nimi je ďalšia skupina krajín. Je tam Taliansko, Španielsko, Írsko a Grécko. A tie sa zase vyvíjali spolu podobne, ale na oveľa nižšej úrovni. Potom, okolo 90. roku, jedna z týchto spodných krajín sa rozlúčila s tými ďalšími troma a ubrala sa nahore. A samozrejme, to je tá purpurová čiara, konkrétne Írsko. Čo sa stalo v Írsku? Je vždy mnoho faktorov, ale čo je podľa mňa dôležitý faktor, a to zapadá do toho, o čom dnes hovorím. Írsko okolo 90. roku predpoklady boli celkom dobré. Asi pred 20 rokmi urobili stredné školy bezplatnými a mali potenciálne zručnú alebo teda kvalifikované pracovné sily. Nemali stroje, na ktorých by ich pracovali, nemali veľa továrni ani veľa kapitálu. Írski politici sa preto rozhodli, že daňovú politiku urobia čo najistejšou. Ak ste zahraničná firma alebo domáca firma, ak si otvoríte dielňu v Írsku, takéto budete mať dane nielen na budúci rok, rok potom, ale až do roku 2009. A táto miera istoty bola nepochybne prospešná ako daňové prostredie pre množstvo firiem. A vidíte, čo sa stalo. V priebehu 10 ročia Írsko predbehlo tieto ďalšie 4 krajiny, vedúce krajiny v HDP aj príjme na obyvateľa. A to bolo jasne dobrý ťah pre Írsko. Kiež by ten príbeh skončil lepšie, väčšina z vás si pravdepodobne pamätáte o probléme, na ktorý narazil 2008. Írsko. Ukázalo sa, že v aréne bankového sektoru vláda si nepočínala až tak dobre. Ukázalo sa, že ex post, že vláda banky mali pokúšanie vydávať pôžičky, na ktoré nemali, a vtedy narazila finančná kríza na tieto banky. Banky boli prakticky nelikvidné. Vláda do toho vstúpila za neuveriteľnú cenu pre daňových poplatníkov, ich zachránila, čo je podľa mňa otázne rozhodnutie. Čo bolo zlé na tejto politike je,
že v ekonomii je princíp, že nepoistíte niečo tým, že zavedete regulačný rámec, ktorý zabezpečí, že implicitné poistenie sa nezneužije. A to je to, čo írski politici neurobili. Okrem nákladov pre daňového poplatníka nás môžu znepokojovať aj motívy. Tento bailout pre banky mal pre budúce správanie sa bank v Írsku neblahé následky. Ale ako vidíte, Írsko je napriek tomu stále na tom celkom dobre. Tí, ktorí sa zapojili do toho neskoro, dnes trošku trpia, nespomínajúc teda nárast štátneho dlhu, ktorý, vďaka ktorému sa Írsko spomína medzi potenciálne problematickými krajinami za potom, ako začali problémy v Grécku. Takže krajiny, ktoré boli najviac spomínané po Grécku ako problematické, boli Taliansko, Španielsko, Portugalsko a Írsko. A rozhodol som sa pozrieť sa na údaje. Ako som povedal v úvode, členstvo v eurozóne sa často označuje za potenciálny problém pre tieto krajiny a otázka sa kladie, či by mali opustiť eurozónu, či by sa mala vytvoriť osobitná eurozóna pre slabšie krajiny, či je naozaj europroblémom. Zaujímalo ma to a preto som sa rozhodol pozrieť sa na tie údaje. Čo som zistil? Vrátime sa k tomu úvodu, kde som hovoril o produkčnej funkcii. Pozrieme sa, na čo sa treba pozrieť. A to je to Z-ko. V rámci tej funkcie to Z-ko. To je pre nás najpodstatnejšie. To je produktivita práce, ktorá je pre nás najpodstatnejšia, čiže celkové HDP, lomeno počet odpracovaných hodín. Takže keď sa pozrieme na tieto štyri krajiny, máme Španielsko v ľavom hornom rohu, máme Taliansko v pravom hornom rohu a potom Portugalsko a Írsko v dolnej časti grafu. A tieto obrázky sú šokujúce. Uvedomujete si, ako šokujúce sú tieto grafy? Opäť sú neúplne proporčné. Takže keď sa pozrieme na rok 1960, potom 70, 80 až do roku 2014, tak tá priama čiara na každom obrázku, to je priemerný rast od 1960 do 1990 a potom je rozšírený až po súčasnosť. Všetky štyri grafy majú jedno spoločné a to je tá charakteristika, že celkový faktor produktivity až do roku 90 celkom primerane akceptovateľne rástol, ale potom po roku 1990 sa nám začal trošku spomaľovať vo všetkých týchto štyroch krajinách. Po roku 90 v zásade vidíme, že je úplne rovný aj v Španielsku, aj v Taliansku, aj v Portugalsku. Krivka sa už nevyvíja ďalej smerom hore. V Írsku vidíme trochu odlišnú situáciu. Keď sa pozrieme na produktivitu práce, tak čo táto krivka znamená, je, že z dlhodobého pohľadu by mali reálne mzdy per capita viac menej sa odvíjať od produktivity práce. A z toho vidíme, ako z dlhodobého hľadiska môžu byť krajiny
rozperujúce aj v súvislosti s spomalením v produktivite práce. Čo to podľa mňa znamená je, že problémom týchto troch krajín, mimochodom, mal som spomenúť Írsko, vidíme, že spomalenie tam je nedávnejšieho charakteru. Vidíme, že celkový faktor produktivity sa nám odlišuje. Pracovnú produktivitu môžeme porovnať v týchto jednotlivých krajinách. A keď sa pozrieme na produktivitu práce v Írsku, na konci tohto obrázku, tam je to 40-50% vyššie ako v prípade troch ostatných krajín. To pre mňa znamená, že Írsko je v oveľa lepšej situácii. A to znamená, že z dlhodobého hľadiska bude na tom lepšie a nebude to pravdepodobne krajina, ktorá bude zaostávať, kdežto tieto tri ostatné krajiny, pokiaľ sa im nepodarí tie krivky zvrátiť smerom nahor, veľmi pravdepodobne v budúcnosti nebudú mať potenciál na prosperitu. Čo to pre mňa znamená, je aj to, že keďže to spomalenie začalo ešte predtým, než vstúpili do eurozóny, nemôžeme hovoriť o eure ako o ich kľúčovom ekonomickom probléme. Keď neviete, čo je červený haring, je to taký anglický výraz, alebo skôr americký. A poviem vám, čo o ňom hovorí slovník. Je to niečo, čo odlákava pozornosť od skutočného problému. Takže podľa mňa euro pre tieto tie krajiny je týmto červeným haringom, ktorý má odlákať pozornosť od skutočných problémov. To znamená, že euro nie je ich zásadný problém. Mali ho už predtým, než euro prijali. A keď by som sa tomu ešte trošku povenoval hlbšie a trošku sa v tom povrtal, povedal by som, že majú v podstate šťastie, že prišla finančná kríza, pretože si uvedomili, že majú nejaký zásadný problém vďaka tejto kríze ešte predtým, než by bolo príliš neskoro. Ale ako roky ubiehajú, obávam sa, že tieto krajiny veľa s týmto svojím problémom nerobia a nezlepšujú si svoju situáciu. Takže toto je Európa. Ďalšie geografické oblasti, o ktorých by som rád hovoril, sú Spojené štáty americké. Ako som už na začiatku spomínal, čo sa udialo v rôznych častiach sveta je veľmi odlišné. A samozrejme, že tieto odlišnosti sa odvíjajú od rôznych ekonomických stratégií a politík jednotlivých krajín. Tento obrázok je veľmi zaujímavý. Je to reálne HDP per capita v Spojených štátoch amerických. Začíname s krivkou 47. Opäť je to neproporčná škála. A od 40. vidíme situáciu od 47. do roku 2007, vidíme, že tam krivka stále rastie a keď by sme sa pozreli na proporčnú krivku, videli by sme úplne rovnú čiaru. To by bola tá výhoda využívania proporčnej škály. A keď by sme sa zobrali odchýlku od trendu tu hore, korešpondovalo by to s rovnakým percentom odchýlky, ako je to percento, ktoré vidíme v vzdialenejšej časti obrázku. Z tohto obrázku je zjavné, že recesia, ktorá v ostatných rokoch prišla, je veľmi nezvyčajná. Takže vidíme, že v minulosti boli recesie, ale tie boli veľmi krátkodobé a veľmi rýchlo prišlo zase obnovenie. Všetky tieto recesie boli spojené s spomalením ekonomiky v oblasti technologických zmien, čiže to Z-ko sa menilo. Ale ostatná recesia je odlišná, pretože je odlišná hlavne svojou veľkosťou. A to, čo vidíme tu dole, je 12% pod trendom.
To je naozaj obrovský pokles. To je ten hlavný rozdiel. A ďalší rozdiel tejto recesie je, že spočiatku nebol spájaný s spomalením v indexe Z. Týkalo sa to hlavne investícií. Spomalenie sme zaznamenali hlavne v investíciách. Spotreba sa držala ešte ako tak dobre. Pamätám si, že to bolo tak dobre, že dokonca jeden článok vo Wall Street Journal hovoril o tom, že je to vlastne ani nie je celkom pochopiteľné, prečo sa spotreba nespomalila až tak veľmi v čase krízy. Takže môžeme sa pýtať sami seba, prečo tomu je tak. Hovorí sa o tom, že rast sa obnovil, ale neobnovil sa rast na takú úroveň, ktorá by dosahovala priemer ostatných 70 rokov v raste. Takže keď sa pozrieme na krivku a na skutočné správanie, tak vidíme, že sa rozchádzajú. To znamená, že rast je už nedostatočný po niekoľko rokov a nedarí sa mu dohoniť svoj niekdejší trend. Pracoval som aj s ľuďmi v banke v Dallase, banka pre federálne rezervy. A to z časti súvisí aj s tým, čo sme diskutovali, o čom sme diskutovali v novinách a čo bolo zjavné vo verejných diskusiách. Týka sa to hlavne tvorby vládneho dlhu v Spojených štátoch. Je to dlh, aký bol nevydaný od druhej svetovej vojny a nikto sa ako keby neobáva, kto tento dlh niekedy v budúcnosti zaplatí. Hlavne, ak vieme, že tento dlh pravdepodobne bude narastať, pretože baby boomery budú odchádzať húfne do dôchodu, to znamená, že sociálna sféra zažije obrovský otras, obrovské množstvo ľudí bude poberať dôchodky a tak ďalej. Takže občas počujeme od politikov o potenciáli a o tom, či by sme mali zvyšovať dane, o tom, či by sme mali zvyšovať dane z príjmu fyzických a právnických osôb. Ak dochádza k nejakej náhlej, akutnej príhode, tak vieme z literatúry o časovej nekonzistentnosti, že v prvom rade sa politici obracajú na zvyšovanie daní, ak potrebujú peniaze. Takže s kolegom v Dallase sme urobili jeden pokus. Predpokladali sme, že keď začneme v roku 2009 podniky v tom čase od roku 2013 budú smerovať nahor, tak, aby dokázali udržať tempo so zvyšovaním daní. Vypočítavali sme na základe projekcií rozpočtu, ktoré sme mali z kongresu. Potom sme vložili čísla do štandardného hospodárskeho vzorca, ktorý sa aplikuje na Spojené štáty a potom sme videli, čo by sa stalo. Opäť, čo bolo dôležité v tomto cvičení, tejto úlohe bolo hospodárske rozhodnutia sa týkajú dlhodobého rastu. To znamená, že musia hľadiť ďaleko do budúcnosti. Takže keď hovoríme o roku 2009 a o výhľadoch na investície, tak je podstatné zvážiť, čo bude v roku 2013, 14 a 15. Aká bude situácia v týchto rokoch. A priori samozrejme nebudeme môcť vedieť, ako presne bude vyzerať tento efekt, ako veľký bude tento efekt v budúcnosti v súvislosti s rozpočtom. Ale čo sme zistili, je, že pomocou tohto experimentu
vieme, že tento znak znamená 99% poklesu v investičnom správení a možno 50% poklesu vstupu pracovnej sily. A takisto to predstavuje aj jedno z vysvetlení, alebo možno jediné vysvetlenie, prečo sa spotreba udržala tak vysoko, ako sa udržala. A toto uvádzam len ako príklad. Toto je model, ktorý sme predikovali v roku 2011. Toto sú naše predpovede, čiže toto nie je niečo, čo už sa stalo. Toto nerobíme na základe výsledkov z minulosti. Toto sú naše predpovede, predpoklady do budúcnosti, prognozy. A vidíme, že investície sme predpovedali veľmi dobre. Tak sa to v súčasnosti vyvíja, tak ako sme to v prognoze predpovedali. Bohužiaľ, to obnovenie prichádza veľmi pomaly. A mal by som tiež povedať, že vo výskume sme takisto zistili, že táto krivka by nemala byť pravdepodobne taká strmá, hlavne kvôli demografii pracovnej sily v Spojených štátoch, čo sa týka distribúcie veku a čo sa týka miery, do akej určité časť tohto rastu sa odvíjala aj od toho, že ženy začali pracovať, začali vstupovať na pracovný trh húfne. To znamená, že tento progres sa naďalej vyvíja, ale táto krivka, očakávame, že do budúcnosti nebude rásť tak rýchlo. Napriek tomu tam bude ten veľký rozdiel v súčasnosti od potenciálu. Takže ako sa mi darí, čo sa času týka? Nož, bolo by treba ešte povedať niečo o Číne a tým pádom sa povenujeme veľkej časti sveta. Môj pohľad na Čínu tiež súvisí s hospodárskou politikou a pripúšťam, že osobne som neštudoval Čínu, ale ďalší prominentný norský ekonom, je to Storslesten, spolu so Songom a Silibotom urobili presne toto. Títo traja autori napísali prácu, ktorý bol publikovaný v Economic Review asi pred 2 rokmi, ktorý sa nazýval Rast ako v Číne. A musím pripustiť, že väčšina, čo viem o Číne, som čerpal z tohto článku. Čína rástla pomerne rýchlo, 7 až 10% ročne. Čína má niekoľko problémov. Väčšina ich bank je štátnych, uprednostňujú štátne, veľké štátne firmy. Tieto štátne firmy, tým sa ľahko žije, vykazujú značné zisky, majú ľahký prístup k pôžičkám zo štátnych bank a až donedávna mali prístup k pomerne lacnej pracovnej sile, takže nepotrebovali veľa inovatívnych aktivít, aby vykázali značné zisky. Medzitým mnohí by súhlasili, že kľúčovou hnacou silou hospodárskeho rastu v dlhodobom meradle nie sú nutne veľké zavedené firmy, ale malé až stredné firmy, možno začínajúci podnikatelia, ktorí majú nápady, ako rozbehnúť firmu alebo hospodársku činnosť. V Číne to mali ťažké. Mali ťažkosti získať úvery na naplnenie svojich snov. Často boli nútení vopred si našetriť,
a mali sklon venovať sa činnosťam náročnejším na prácu. Tento výskum naznačil dve veci. Poprvé, pokiaľ sa Čína neotvorí väčšej konkurencii vo finančnom sektore, je pravdepodobné, že narazia na veľké ťažkosti. Ďalším veľmi deprimujúcim podľa mňa záverom je, že množstvo zdrojov, teda nesprávnej alokácie zdrojov, ktoré prebieha v Číne, je ohromné. Čo to znamená? Pri tom istom množstve zdrojov, ktoré sa využívajú v Číne, keby Čína riadila svoj finančný sektor alebo politiku v ňom múdrejšie, mohla by rásť oveľa rýchlejšie pri tej istej spotrebe zdrojov. Rád by som skončil. Toto naznačuje potenciálnu dôležitosť dobre fungujúceho bankového sektora. To je niečo, o čom hovoria niektoré z týchto krajín, Španielsko, Portugalsko, Taliansko. Tie by na to mali myslieť, keď budú prebudovávať svoj bankový sektor. Treba pritom dbať na to, aby sa zachovala jeho úloha ako pomocnej sily pri podnikateľskej aktivite. Zaujímavé porovnanie. Niekedy sa veľa naučíme z porovnania dvoch krajín, ktoré začali v rovnakej situácii a správali sa úplne inak. Toto je Chile a Mexiko. V 91. vzhľadom na nízke ceny ich hlavných exportných produktov, ropy v prípade Mexika a medí v prípade Chile. Chile banky polovicu štátnych vkladov boli ilikvidné. Vstúpila do toho vláda, rozhodla sa, ktoré banky budú životaschopné a zvyšok nechala padnúť. A tie životaschopné v priebehu 2-3 rokov privatizovali celý bankový sektor. V tom bode úrokové miery banky začali usmerňovať finančné prostriedky na lepších používateľom, čo teda zvláda dobre fungujúci bankový sektor. HDP na obyvateľa klesol v priebehu 2 rokov, ako vidíte, o 20%, čo vidíte na tomto obrázku, ale potom sa Chile rozbehlo nahor. Porovnanie s Mexikom je zarážajúce, pretože príbeh bol pomerne podobný. S tým rozdielom, že v Mexiku politici neurobili, obávali sa o krátkodobé náklady spojené s týmto opatrením, ku ktorým by mohlo dôjsť, ak by postupovali rovnakou cestou ako Chile. Preto neprivatizovali bankový sektor. V zásade byrokrati mali na starosti rozhodovanie o tom, k komu sa udelia úvery. A keď si myslíte, že byrokrati sú tí, ktorí vedia, kam najlepšie, najproduktívnejšie usmerňovať peniaze, pravdepodobne veríte aj v Santa Clausa. Takže v dôsledku toho počiatočný poklek v Mexiku bol oveľa menej závažný, prudký, ale Mexiko sa v zásade nezotavilo. Až kým 15 rokov neskôr nakoniec sa predsa len nerozhodli reprivatizovať bankový sektor. Dovolte mi ukončiť tým, že zdôrazním, čo som povedal na začiatku a čo je podľa mňa najdôležitejšie, a to je tu dole. Myslím, že dôvody pre pomalý rast v rôznych častiach sveta boli veľmi odlišné. Nie je to všetko len finančná kríza. Finančná kríza možno
exponovala problémy, ale nakoniec finančná kríza samotná nemusela byť nutne zdrojom veľkých ťažkostí. Oveľa rozumnejšie sa zdá hľadať tvorbu hospodárskej politiky ako kľúčový zdroj rozdielí medzi štátmi, rozdielí v ekonomickej politike, ktoré by som neoznačil za osobitne benigné. A chcel by som zdôrazniť, že návrh politiky v dlhodobom meradle je oveľa dôležitejší ako v krátkodobom meradle. To je niečo, čo Argentína nepochopila a pravdepodobne aj ďalšie krajiny. A povedal by som, nakoniec, všetci vieme, že na svete je veľa neistoty a je úplne zbytočné, aby vlády vytvárali zbytočnú neistotu. Myslím, že sme v situácii, kde sa dramaticky kopila neistota v tom, aké bude budúce prostredie vytvorené vládou a čokoľvek, čo by pomohlo znížiť túto neistotu, by bolo prospešné pre dlhodobú prosperitu týchto štátov. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Takže teraz budeme pokračovať diskusiou a otázkami a odpovediami. Otázky môžu pochádzať buď z publika, alebo tu máme otázky zo systému Slido. Takže ak máte nejakú otázku, nech sa páči, zdvihnite ruku. Bude tu asistent alebo asistentka, ktorá vám podá mikrofón. Je tu niekto s mikrofónom? Ja jeden mám. Takže dostanete mikrofón o 15 sekúnd. Takže je tu otázka v druhom rade. Ďakujem, som Jan Redy. Profesor Kidland, spomenuli ste niekoľko problémov v Číne, ale nespomenuli ste čínsky politický systém. Myslíte si, že čínsky politický systém nie je problémom? Dovolte mi zopakovať otázku. Takže otázka sa týkala čínskeho politického systému a jeho dopadu na rast HDP. Ako to súvisí? Myslím, že som spomínal to, čo považujem za najdôležitejší aspekt, a to je nedostatok otvorenia sa voči konkurencii vo finančnom sektore. Dôvod, prečo rád spomínam Čínu, poprvé je možno prekvapujúci, že sa aj nedarí lepšie, čo sa týka príjmu na obyvateľa. Tiež vo vzťahu prináša to ďalší pohľad na otázku časovej nekonzistentnosti, pretože človek by si mohol naivne myslieť, že záver z našej diskusie o časovej nekonzistentnosti je, že ak je politika konzistentná, je to veľmi dobré. Ale samozrejme, predpoklad teoreticky je optimálna štátna politika, ktorá sa premieňa na každodennú dobrú hospodársku politiku. Podľa mňa čínska hospodárska politika je taká konzistentná, ako len môže byť, ale je to príklad konzistentnej, ale zlej hospodárskej politiky. A je to niečo, voči čomu by obyvateľstvo Číny nemalo byť podrobené
prinajmenšom tej nesprávnej alokácii zdrojov. Číne by sa mohlo dariť oveľa lepšie bez dodatočných zdrojov, ako sa im darí doteraz. A to je podľa mňa najznepokojujúcejšou časťou, súčasťou výsledku alebo účinku, ktorý má tvorba hospodárskej politiky na Čínu. Je nejaká ďalšia otázka z publika? Tu vľavo. Ďakujem pekne za veľmi pekný globálny pohľad na svet. Moja otázka sa tak trošku týka predchádzajúcej otázky. Takže hovoríte, že ako sa dopracovať k lepšiemu rastu je buď istota, čiže odpútať sa vlastne od demokracie. Spomenuli ste Kyrgyzstan, nie, prepáčte, Azerbajdžan a tú druhú krajinu a Čínu, alebo finančná liberalizácia. Vlastne tieto dve veci spolu nefungujú. Mohli by ste k tomu niečo povedať? Nie úplne som rozumela otázke. Myslím si, že niečo nie je celkom dobré s akustikou, pretože viem, že hovoríte jasne, ale to, čo my dostávame do sluchátok, je trošku, bo to, čo počujeme vlastne naživo, je trošku so zníženou kvalitou. Takže poprosím hlasnejšie. Povedali ste, že vyšší rast je zvyčajne záležitosťou vyššej istoty v krajine. To znamená odklonenie sa od demokratických režimov. Ukazovali ste nám príklady Azerbajdžanu, Číny a ukazovali ste dobré príklady. No a potom ste nám ukázali krajiny, ktoré majú vysokú mieru finančnej liberalizácie, ako je Írsko. A vašimi slovami najlepší príklad bolo mať oboje, čo je v podstate nemožné. Takže vedeli by ste nám k tomu niečo povedať? Takže by som to v stručnosti zhrnul. Otázka znie, či k rastu dochádza hlavne v krajinách, kde je vysoká miera demokracie, alebo či je to skôr v krajinách, ktoré majú väčšiu mieru istoty a menšiu mieru demokracie. Myslím si, že príklady Kazachstanu a Azerbajdžanu nám dokladujú, aj keď to možno nie sú tie najlepšie príklady dobre fungujúcich demokracií, a viem, že prebiehajú diskusie v literatúre, že krajina hlavne v počiatkoch svojho vývoja, že pre takéto krajiny nie je zlé mať takého benigného diktátora, ako napríklad v Kazachstane. Na to, aby začal ten proces obnovy a rastu, je dobré mať takúto silnejšiu osobnosť. Ťažko sa mi to hovorí, nechcem to povedať na plné ústa. Je podstatné z dlhodobého hľadiska mať demokraciu v krajine. Tieto príklady o tom hovoria, ale čo sa týka dobre fungujúceho bankového sektoru, som si úplne istý, že v bankovom sektore bankový sektor musí fungovať veľmi dobre na to, aby ste mali dobrú ekonomiku akékoľvek krajiny. Čiže tie krajiny, ktoré nemajú dobrý bankový sektor, tým sa nedarí tak dobre. Uviedol som príklad Chile a Mexika. Tie sú veľmi dobré príklady toho,
presne tohto. A nesmieme ale rýchlo uzatvárať nejaké závery, pretože mnohé ďalšie faktory môžu vstupovať do hry. A keď sme hovorili o Číne, tak tam je možné kvantifikovať zlú alokáciu zdrojov a do akej miery táto zlá alokácia zdrojov môže mať vplyv na zle fungujúci bankový sektor. Takže toto sú všetko ponaučenia, ktoré nám vyplývajú zo situácie v mnohých krajinách. Vrátane problematických krajín, ako sú Španielsko, Portugalsko a Taliansko. V týchto troch krajinách sa hovorí o reforme bankového sektoru. Ale keď takúto reformu chcete zaviesť, musíte mať na mysli, na pamäti, že je potrebné vytvoriť sily, ktoré budú podporovať rast. Takže teraz jednu otázku zo slajdov. Vieme, že dlhy vlád narastajú, ale politici a tí, čo vládnu v Európe, sa tvária a správajú, ako keby táto situácia bola normálna. Čo si myslíte, kedy to skončí? Je veľmi ťažké niečo také predpovedať. Tvorcovia politiky samozrejme povedia, že sú v takzvanej urgentnej, nezvyčajnej situácii. Je potrebné v určitej miere dlhy zvýšiť, aby sa situácia z dlhodobého hľadiska zlepšila a aby sa stimulovala spotreba, tak to nazývajú, to stimulmi. Ale veľmi často tieto stimuly sú len veľmi dočasné a politici to vedia veľmi dobre. Aj dokonca moji študenti ekonomiky už to veľmi dobre vedia, že dočasné riešenia, napríklad dočasné zníženie daní alebo dočasné opatrenia na zvýšenie spotreby, veľmi nepravdepodobne budú mať nejaký dlhodobý efekt. Čiže veľmi pravdepodobne nebudú mať dlhodobý efekt. Takže politici snažia nejakým spôsobom naštartovať rast ekonomiky, snažia sa budovať infraštruktúru, zlepšovať, dajme tomu, diaľničný systém krajiny alebo prístavy. Mnohé krajiny majú prístavy v veľmi zlom stave, kde lode musia čakať niekoľko dní, kým budú vyložené. Takže toto sú tie typy projektov, ktoré dokážu zvýšiť produktivitu krajiny z dlhodobého hľadiska. A kde by z kalkulácie určite bolo jasné, že takéto projekty by zvýšili rast ekonomiky celej krajiny. Časťou problému s hromadením dlhu je, že existujú hranice, pokiaľ môžete ísť, a pritom ešte stále predpokladám, že v Spojených štátoch sa moc neobávajú o dôveru americkej vlády, aj keby ten dlh bol ešte väčší, ako v súčasnosti je. Bol vysoký aj po druhej svetovej vojne a Spojené štáty si s tým poradili. Na druhej strane určite sú krajiny, ktoré jednak kvôli nedostatku inštitúcií a jednak aj z dôvodov obavy o narastajúce dlhy a keď sa pozrieme okolo seba na situáciu vo svete, môžeme skúsiť identifikovať, ktorým krajinám by sme verili, čo sa týka hlavne dôvery v inštitúcie. A pokiaľ takúto dôveru nepožívajú,
tak pravdepodobne ich rast nebude taký vysoký v nastávajúcom čase, ako by mohol byť. Máme ešte nejaké otázky z publika? Ďakujem veľmi pekne, pán profesor, za vašu prezentáciu. Moja otázka bude trošku kritickejšia. Hovorili ste o rozdiele alebo o dôležitosti fiskálnych politík z dlhodobého hľadiska. Ale vieme, že politikov volíme len na 4 roky a za tie 4 roky musia urobiť rozhodnutie, ktorého prínosy alebo výsledky neuvidia vo svojom volebnom období, ale uvidia ich za 15-20 rokov, ako napríklad Mario Draghi, guvernér Európskej centrálnej banky. Nebude mať pravdepodobne dostatočný čas, aby urobil tie politiky, ktoré sú v Taliansku potrebné z dlhodobého hľadiska. Takže otázka sa týka monetárnej politiky. A... Nie. Otázka sa týkala tvorcov politiky. Keď chcete urobiť rozhodnutie, ktoré sa týka dlhodobého ekonomického rastu, je to väčšinou veľmi nákladné rozhodnutie. A napríklad Roggoven Weinhardt, keď sa rozhodne svoje znížiť objem financií, tak ho pravdepodobne nezvolia na ďalšie obdobie, ale prínos tohto jeho rozhodnutia bude vidieť až za 15-20 rokov. Takže čo si o tom myslíte? Hovorím o záväzku voči finančným, fiskálnym politikám. Záväzok voči fiskálnym politikám je oveľa dôležitejší aspekt, ale je ťažké vidieť, ako by sme ho dôveryhodným spôsobom vedeli dosiahnuť. Možno, že bude niekedy nejaký ekonóm, ktorý bude schopný indikovať, ako sa zaviazať k dobrej fiskálnej politike do neurčitej budúcnosti. 25-40 rokov bude stáť pred švédskym kráľom a dostane jednu dôležitú cenu určite. Je to veľmi dôležité, ale zatiaľ nie je jasné, ako sa to dá dosiahnuť. Čítal som určité návrhy, ktoré hovoria o vytvorení nezávislej agentúry v rámci krajiny, možno, že aj tu na Slovensku by sa to dalo. A táto agentúra by informovala vládu o tom, to znamená, poskytovala by potrebné dáta, potrebné odporúčania, ktoré by sa týkali benigných fiskálnych politík. Čiže oni by poskytovali údaje, odporúčania, ale či by ich politici počúvali, to nevieme. Tak... Rozmýšľali sme v Kodani o tom, ako čo najlepšie navrhnúť riešenia pre Latinskú Ameriku, pretože tam sa zdá byť, že fiskálna politika je najväčším problémom. A jedno riešenie, ktoré sme prediskutovávali, bolo práve vytvorenie takejto organizácie, ktorá by mala mandát, bola by poverená informovať vlády Latinskej Ameriky, čo by bolo z dlhodobého pohľadu efektívne pre danú krajinu. Opäť, tento nápad je zaujímavý, ale na základe toho, čo sme videli v ostatných 2-3 desiatkách rokov, je odôvodnené byť trochu pesimistický voči tomu, či by tvorcovia stratégií a politík počúvali a riadili sa ich radami. Je to zložitý problém a je to z dlhodobého hľadiska a prosperity týchto krajín úplne zásadné. Dobre, takže teraz si dajme jednu otázku zo slajdov. Vo vašej prednáške na BIS konferencii
ste hovorili, že by Írsko nemalo zachraňovať svoj bankový sektor, ale na druhej strane je to príklad krajiny, ktorá sa z krízy dostala veľmi dobre. Myslím si, že sa dá namietať voči tomu, že by mali platitelia daní, daňoví poplatníci dostávať z problémov finančný sektor, čiže banky. A predpokladám, že problémy bankového sektoru bola v prvom rade nedostatočná regulácia. To znamená, že neexistovalo tu žiadne poistenie voči stratám, takže finančný sektor zobral na seba nerozumne veľké riziko a predpokladali, že keby sa dostali do problémov, že by ich vláda nejakým spôsobom vytiahla z tých problémov, oddlžila. Ale na druhej strane to samozrejme znamená veľa peňazí od daňových poplatníkov na splatenie dlhov. A takisto to samozrejme aj pošramotí rešpekt a reputáciu írskej vlády. Ak vláda v takomto momente samozrejme nesmie panikáriť a musí si udržiavať ten rešpekt. Ďalšia podstatná vec je, že keď k takémuto kroku pristúpite, musíte rozmýšľať, aký to má vplyv na stimuly do budúcnosti a na správanie sa bank v budúcnosti. Máme príklady, ako je napríklad Chile. A nemusíte zachádzať až do Chile, môžete sa pozrieť aj na škandinávske krajiny, ktoré zažili bankovú krízu na začiatku 90. rokov a neurobili presne to, čo urobila Chile, ale keď veľké banky stratili likviditu, banka ich jednoducho nechala bankrotovať. A to ešte neznamená, že banky musia prestať fungovať za to, že zbankrotujú. Vláda ešte stále môže vstúpiť do týchto bank a môže prebrať vládu nad fungovaním. A čo sa udialo vo Švédsku, takisto ako v Chile, bankový sektor bol zreprivatizovaný, začal dobre fungovať. A začali rásť. Pravdepodobne z dôvodu, že keď sa dostali do problémov, nikto ich nezachraňoval, nikto ich nevykúpil. Jednoducho zažili konkurzné konanie, zažili bankrot. A potom opäť ako keby vstali z popola a začali sa správať oveľa rozumnejšie. Takže je to pravdepodobne lepšie riešenie, ako vykupovať banky. Pre Írsko to bola nepríjemná situácia, ale Írsko má aj jednu výhodu. A to je, že pracovná produktivita je veľmi vysoká v porovnaní s inými problémovými krajinami. To znamená, že ak dobre rozohrajú hru, malo by sa im dobre dariť. Rozhodne na to z dlhodobého pohľadu majú potenciál. Máme čas ešte na poslednú otázku. Ďakujem pekne, profesor. Dovolte mi vrátiť sa k Číne, pozícii Číny, pretože mám pocit, že je tu väčšie nebezpečenstvo ako finančná kríza v súčasnosti pre Európsku úniu. Prečo? Oficiálne údaje udávajú, že viac ako 50% všetkých študentov, zahraničných študentov Spojených štátov vrátane Ivy League pochádzajú z väčšej Číny, to znamená Hongkongu, Singapuru a Tajvanu. Súčasne v Číne sa tento rok viac ako 3% HDP tlačí do výskumu a vzdelávania. Je to 50% viac ako v Európe
a 6-krát viac ako na Slovensku napríklad. A môj pocit je, že Čína pripravuje nejaký veľký útok na high-tech, vrátanie inovácií. Takže pripravujú ľudí, pripravujú technológie, predávajú technológie z Európskej únie. To je najväčšia súčasť akvizícií v najbližších 3-4 rokov. Aký je váš pocit v tejto súvislosti? Myslíte si, že naozaj Čína môže byť v krátkom čase, môže v krátkom čase zaútočiť na oblasť high-tech a vytlačiť európske krajiny a USA z roli lídra? Čiže otázka je v súvislosti s Čínou, investujúcov do technológií podľa príkladu Tajvanu a tak ďalej. Myslíte si, že sa to stane, že Čína bude investovať do týchto oblastí a predbehne súčasných lídrov? Mimochodom, je mi ľúto, že akustika je taká slabá, že videl som, že hovoríte jasne, ale je to neuveriteľné, ako ťažko sa to tu počúva. Investície do technológií, to je samozrejme niečo, čo stojí za to. Pokiaľ sú s tým spojené nejaké vedľajšie veci, nie je zlé pre vládu podujať sa na túto iniciatívu a urobiť niečo na tento spôsob, ale aby takéto investície mali nejaké dlhodobé účinky, musia byť stimuly v hospodárstve pre súkromný sektor, aby to využil. Je nepravdepodobné, ak dáte vládnym alebo štátnym organizáciám úlohu hromadenia alebo tvorby tohto technologického pokroku, nebude to pravdepodobne viesť k pozitívnym výsledkom, pretože neverím štátnym úradníkom, že by vedeli, ktoré sú tie najlepšie prostriedky a kam treba smerovať prostriedky. Čiže ja by som to nechal na súkromnú iniciatívu. Súkromný priemysel, malé a stredné firmy, tie budú mať pravdepodobne motiváciu, ak sú spojené s dobre fungujúcim bankovým sektorom, aby to Číne umožnilo rásť priateľným tempom, nie pri nadmernej spotrebe zdrojov, a to by mohlo zlepšiť život obyvateľov vo všeobecnosti. Čiže toto bola posledná otázka z publika. Ďakujem vám veľmi pekne, Finn, za odpovede. Vážený pán profesor Kidland. Ďakujem. Vážený pán profesor Finland, veľmi pekne ďakujeme, že ste nás vzali na cestu, vzrušujúcu cestu po svete. Som si istý, že vaše slova podporili alebo rozšírili nielen povedomie a znalosti o ekonomický otázka, ale môže to byť tiež stimulom študentov pre budúce štúdium. Vo vašom životopise uvádzate, že ste urobili niekoľko šťastných rozhodnutí vo svojom živote a boli by sme radi, ak prednáška tu, by sa stala tiež takýmto šťastným rozhodnutím. Dámy a páni, rád by som vám poďakoval za záujem a vytvorenie takej príjemnej atmosféry. A teraz by som rád odovzdal slovo rektorovi, profesorovi Karolovi Mičietovi, ktorý udelí profesorovi Finnovi Kidlandovi pamätnú medailu Univerzity Komenského v Bratislave. Momentík ešte.
Vážený pán profesor Kidland, v mene našej akademickej komunity, našich pracovníkov a študentov, dovolte mi veľmi pekne vám poďakovať za vašu návštevu na našej Alma Mater. Som veľmi vďačný za to, že ste sa s nami podelili o svoje myšlienky o takej náročnej téme, ako je inovácia, kapitál a investície. Celkom určite dnes sú. Pri tejto jedinečnej príležitosti mi dovolte udeliť vám pamätnú medailu Univerzity Komenského v Bratislave ako výraz nášho ocenenia a tiež, aby vám pripomínala váš pobyt s nami tu, aby vám pripomínala naše mesto, našu krajinu a ľudí a v neposlednom rade našu univerzitu. A dovolte mi zaželať vám všetko dobré, veľa šťastia vo vašej budúcnosti a tiež vo vašom osobnom živote. Gratulujem.